Vážení páni poslanci, vážení prítomní, dovoľte, aby som vás všetkých privítal na 28. zasadnutí obecného zastupiteľstva, ktoré sa koná dnes 15. júna so začiatkom o 16. hodine tu v zasadacej miestnosti na obecnom úrade. Vzhľadom teda na to, že niektorí poslanci sa mi ospravedlnili a chýba nás to nejak viacej ako dosť, konštatujem, že sme nimi uznašania schopní, nakoľko z 9 poslancov máme prítomných 2. Od rána sa mi ospravedlnili Miroslav Bilica, Joka Nemcová, Monika Pašková, Daniel Siekela a Andrej Kurty. Tak ako bolo aj v minulosti povedané, že keď sa niečo takéto bude diať alebo niečo, tak aby som všetkých upovedomil. Potom som telefonoval teda aj ostatných poslancov, povedal som, že každopádne zvolám zastupiteľstvo tak ho otvorím. Ale teda vzhľadom na situáciu, že je nás tu máličko, tak dnešné zastupiteľstvo je tým pádom ukončené a teda potrebné ho preložiť. Ja som teda volal aj, nespomenul som aj pána doktora Mariana Pachera a magistra Miroslava Slivku. Tak oznámil som teda, že asi nás bude dneska málo a tak ďalej, takže keby boli teda aj 4, tak či tak by sme neboli uznašania schopní. To, čo sa týkalo toho, ešte dneska ľudia písať teda maily, že najbližšie zasadnutie by som teda plánoval orientačne na nejakého 28. júna, pretože potrebujeme v tomto mesiaci schváliť ešte záverečný účet obce, ale teda navrhnem tam aspoň teda nejaké 2 termíny, ktoré budú vyhovovať. Mirko Sivka mi povedal, že 27. jemu nevyhovuje, takže budem sa snažiť navrhnúť asi 28 alebo 29. Takže toľko to asi z mojej strany na dnes. A potom samozrejme, že keď bude teda nová pozvánka, tak bude zverejnená a budete všetci upovedomení. Čo sa týka poslancov, ešte dneska dostanete maily, kedy je teda zastupiteľstvo teda preložené. Ja by som chcela povedať, že nie je preložené, toto sa vlastne neuskutočnilo, čiže to bude nové zastupiteľstvo. Áno, nové, ale dá sa povedať z identických programov aj všetkých. Ja môžem náhodou toho, že pani kontrolórka, vidíte, že má význam, ako ste písali nám poslancom, ste písali nerobiť mimoriadne zastupiteľstva. Mimoriadne zastupiteľstva, áno, že tak vytlačím len toľko, že bola terihodúca téma, aby ste sa na to nezúčastnili. My sme potrebovali niečo ja aj to vtedy viem, čo myslím. Viete. Viem, čo myslím. No, takže my sme sa na tom zúčastnili. Chcel som sa s vami o tom, ako som vám povedal, že zdravotné dôvody mali ste zdravotné dôvody určite. A vidíte, že to má význam, my sme tam chceli niektoré body, aby toto zastupiteľstvo bolo odbremenené, ale aj tak toto zastupiteľstvo teraz, čo nie je účelovo zablokované. Ťažko povedať. No, to je moja myšlienka, lebo čakal som, že kto tu teda nebude. 5 poslancov, ktorí sa ospravedlnili, tí ďalší 2 boli prišli, keby boli vedeli, že je. Čiže nech si spraví každý svoju mienku, ktorých 5 poslancov neprišlo. Aký dôvod na to mali? Plno bodov je tam, čo bolo treba prerokovávať. A každý máme svoje povinnosti, ale ja neverím tomu, že všetci z tých 5 nemohli prísť. Dobre, týmto pánom by som dnešné zasadnutie ukončil. Ďakujem vám všetkým za prítomnosť a stretneme sa na najvyššom zasadnutí obecného zastupiteľstva.